Joško, či Janko, la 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 Lepidlo.
Áno. Aplikujeme ze spodu z vrchu a šup chlap a všetko klape. No Jožu, si to dala aj z spodu aj z vrchu, ale neklape. Není to dobré. Ja, že to není dobré. No počkajte, nepamätám sa. Koľko sme vám ich predali? Dali ste mi tri škatule. Tri škatule. Alebo teda jeden veľký balík. Zabalený. No to musela byť porádna huba. A odnesla sa si to normálne, ako košičku, ne? Ja nezaujímam, mladá no, pani, ja nemám čas, ja som vás zákazník a pán Danko mi príde. No, on to tiež bere. No, to koľko tiež toho bere? Košili česti to tam. Koľko taký dám bez ješ? Celý vyžrady znútra. Koľko taký dám bez ješ? Ja neviem, koľko Dangl zežere, čo vy odo mňa... No lebo neviem, že tieto líže, aby sme si to zopakovali. Príde, dá si to do žily, lížeš to, nefúkuje to, neviem, ale som vám dala niekoľko krabíc. A prečo ste si to dávala do žily, moja? A kam si to mala strčiť? No nie, kam to dúri asi? To už je jedno, do ktorej, podľa sa. No za súky. Jozefa dohrízala so mnou proteínou.